Je tu ďalší diel série Rondokov Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. V ktorej krajine sa nachádza Ararat, Turecko? Michal Vybek je napísal Žitkovská bohyne. Starobrňanský kláštor Mendlovo námestí. Dusík N. Kama Sutra je z Indie. NHL, Mark Messier, New York Rangers. O 2, o 14, o 16, 14, 16, 14, 16, 18, 20, 22, 94. Ikaros má údajné krídla zlepené voskom. 14. 16. storočie, to bola renesancia. Najväčší je Jupiter. Verejnoprávne médium Česká televíze. Šupka od pomaranča, 1 rok. Najväčší ostrov Grónsko. (72 + 8) = 66 + 6 = 11. Přemyslovci. 2, 4, 6, 36, 5, 25. Udovič 16. bol popravený. Medzi uralné jazyky nepatrí norčina vo Švajčiarsku. Karlova univerzita 1348. Kama Sutra o rozkoši. Maj, január, február, marec, apríl, máj, 31. Firma Xiaomi 2010 alebo 5. Dáme 10? Ale bolo by to dobre. 2, 2, 3, 1. Trojka. Skener, fyzikálna predloha do digitálne. Líbia. Tak to musí byť. Zinger je v Drážďanoch. Detských pacientov, pediater, mačky, AF, Ačko, to som približil až príliš, s nikým, Bčko, Gčko, nie, Fko, Cčko, nie, Ačko s nikým, EF, nie, to potom čo? Ačko není s nikým, Bčko nie je. Cčko nie je. Dčko nie je. Ečko, EF pripojené. Toto. Púpavy žlté sú. Druhé Paríž. Jan Kraus, Ivana Chilková. Najväčšia chránená krajina oblasť Beskydy. Trojuholník je modrý.
planéta najbližšia k Slnku Merkur. 2017 Donald Trump. Spevákom skupiny Tri sestry Lou Fanane Hagen. Proces Kafka. Boris Godunov Puškin. Greenhorns Zemenači. Na západe nič nového, Remark. Jednotka, dvojka, štvorka. Ktorý obrazok nepatrí medzi ostatné? Peťka. Mesto Krakov v Polsku. List papiera. 4 mesiace. List papiera. 4 mesiace. Pomaranč rok a list papiera. 4 mesiace. Toto som nechcel priblížiť. Ale toto chcem. 4 krát toľko morov. Kolóny 13 bolo. Krajov v Čechsku je 14. To som mal minulom. Do akého mora sa vlieva rieka Labe severné? Na toto nedokážem prísť. Aká je súvislosť medzi tými číslami? Či ten obrázok je tu náhodný? Čo tam môže byť? 14-19, keď tu beriem po dvojici, 14-83, 16-18. Netuším, 2305. Tu je to 16, 21, opäť to 26, 31, 36, 139. Václav. 0 je na vrchu, 0 červená. 0 červená, modrá trojka. Stále štvornásobok. Nobelová cena Sajfert. Kúra domáca. Ezopotámia. Som zvedavý, takže dáme to takto. Čína, India. A dáme Čínu. V Indii bola kúra domácnina. Indii. Keď to... Musím to vyrovnať. Takže ten jeden tam zostáva stále. V našom prípade to bude tento. Takže bude tam taký. A ten druhý by sa mal vyrovnať. Takže by toto, tá Ečko. Vyhodíme to. 7, 19, to sú 7 plus 8, nie, 7, 19, 35 tam je, koľko by to boli druhé moc, nie, nie, to je rozdiel 16, vidíte, že si 15, 16, tu je 32, ako keby dvojnásobok. 32, 16, 32, 16, 32, ďalšia 32,
je 48, to už nejde. 16 som vzdiel, 32, a to je rozdiel koľko? 64. Mocniny, 16, 4 na druhu je 16. Alebo 2 na štvrtú 16, 2 na piatú, keď tu je 2 na štvrtú 16, tu mal byť 2 na tretiu, tu je 8, 7 a 8 je 15, tu 15 nie je. Ale počka, tu je na štvrtú, tak to pôjde na tretiu, tak to musí byť na druhú 4, 11. A potom, áno, tak to bude. Dvojnásobok, čiže polovička 100. 12 deleno 3, 15 deleno 5, 85 deleno 17, to je 5. 3, 1, 1, 3, 6. Prvý syn Václav Havla nemal syna. Židovská modlitba synagoga. Soul Korea, južná. 6, 5, 4, 3, čiže jednotka. Boga. Foga ideme. Foga nie. Aca. Nie. Eba. Nie. Cfa. Cfa by aj mohlo byť. Rovnaký chvost. Cfa. Ideme na to, úsmev 1, bodky sú rovnaké, druhá bodka to je 2, 3 palička, 4 gulka, 4 som to napočítal, telefón bel. Jednodňová sa nepredáva. Na Slovensku pohybové zákony nutno. Pentagon je ministerstvo obrany. Rasa psa, ale mačky. Ragdoll. Magda Vašariová. Balada silných obesených. Eugenin Onegin. Magda Vašariová, Eugenin Onegin. Centimetrová anglická stopa. Zas som zvedavý, nápoveda. 30, 45, dáme 30, dobre, ľudská stopa 30 cm, akurát je z Indie. Švajčiarsko, binary, tieri, klonik. Keď tu dáme dokopy, bude tam taký veľký červený a roh. Takže by to mohlo byť aj toto jednotka hneď. Leonardo da Vinci, Florencia. Dvakrát toľko bodov, 30, to je veľa. No a toto neviem. Tých prvých dvoch to pasuje, že 13, 13, 8, 8, ale tu 4, 8. Neviem, máme hlasovanie. Trojka. Prečo tam je trojka?
6, a 3 je 9. Nije, 3, a 5 je 8. 8, 6. 4, 8. 13, 13. 8, 8, odam pa je. Kaj bi će četo? Preču trojka. Ciferni slučaj, 50, 20. 8, 14, 11, ne vem. Tu je esko, ali to ne vem prečo. Kamenni most, nije to v pravi, ali v pisku. Elvis Costello, gitara. Dva plus jedna je tri. Pet minus dva je tri, devet minus šest je tri. Na obenje hnezu. Indonezija, Jakarta. Podmine Netflixi Pavlov. Mahmis. Pečka 6 je 30, pečka 2 je 10, čiže 1. Šestka nije. Toto nije, lebo tam musí byť po 3. Zostajú tieto dve. To je príliš veľké peťka. Berý chvostkovec. Pulp Fiction, Quentin Tarantino. Cievna, ľudské srdce, dve funkčné obdobia. Najlepšia česká hranická. Syn Rudolfa Rušinského sa volá Jan Rušinský. Nejaké písmeno S-ko, alebo čo tam chýba. Toto ščítam, dostávam to. Takže 27-15. A nás plus 15. Takže noha 5 nie. 6 nie. 3 nie. Dvojka nie, zostáva 1-4. Čím sa vyššie prsty sú, nohy sú, chýbajú tam tie korálky. Polčas 3 štvrtie hodiny. Jihomoravský kraj. Dve obrátené Včka Citroen. Urvínek, polodržka, rozvadov, Nemecko. Usain Bolt, 12, 70 a 2, 12. Na svete najväčším historickým hradom na svete Pražský hrad. 3 plus 1 sú 2, 3 plus 1 sú 4. 2 sú 3. 3 plus 1 sú 4. 4 je na Bčku. Nie. Ečko. 5. Aha, takto 1 plus 2, 3. 1 plus 5 je 6, no. 1 plus 5 je 6. Šest plus 4, 4. No čo môžeme z toho urobiť?
Presuniem sem, mám 3. I tu 4, 4. Osmičku môžem z toho robiť. Takto osmičku. Čo? Osmičku môžem robiť z prvého 5-ku. 5 plus 4 bolo 9. Tak jedno, toto presuniem sem, mám 5 plus 4 je 9. Petronas Lady Gaga. Vyhodíme to. Chcem si nechať napovedu na získanie životov. O 6, o 12. 6, 12, 24, 20, to by dvojnásobok. 48, to by bolo dokopy 94. 8 a 6 je 14. Dobre, ešte toto. Žltú farbu má Belgicko. Kráľovstvo nie je Fínsko, Švédsko, Norsko, Dánsko sú. Najvyššiu kalorickú hodnotu má avokádo. Toto chcem stredná, no, mohlo by to ísť. 17. november 89. Prezidentom Československa. 50 na 50. A kto bol prezidentom vtedy? Jasne, že Gustav Husák. Simpsonovci Springfield. A ešte jednu. Daleko od učiteľa dal. To mal by tento Lorenz, ale pre istotu Hardy. Thomas Hardy. Thomas Hardy. Dobre. Životy mám späť. To má zahrali. 4x5 je 20. Zadiečka. Toto jedno musím prísť, to sa nedá tomu vyhnúť. No jedno. Tisícka. Palacky, ale Nemcová palacky. Ríša. Denník Anny Frankovej. 56 plus 6, 16 plus 8, 24 plus 7 je 31. Ibis je tak. Senát. 81. Ešte 5. Moton Grand Prix 2017, Marc Marquez. Decameron, to je kniha. Ešte 4. Nemeckom, má najúžšiu hranicu Česko. Berylium, BE. Portugalčina je v Brazílii. 2000 Sydney. Štyri prasata 96. Tak jedno prasatko 24. Tak jedno prasa je 24. Dvaja vlci krát 24. To je vlastne 48. Takže 1 vlok 48, 192 deleno 48 je 4. 4 krát, áno, 4. Vlok je 4. 2 prasatá sú 28. Takže 1 ovca bude 56. No a teraz prasa 24 krát 4 minus 56, 4 krát 4 je 16, 96, 40 mi to vyšlo. No, a to je blbosť.
Znovu sa mi to už nechce počítať. Do 2 alebo 0. Takže prasa mi vyšlo 24. Vlok 4. 96, 56. Kde som mohol robiť chybu? Koľko mám času? Dosť. Takže 4 prasatá sú 96. Tak jedno prasa musí byť 24, 24, 16, na nám zostane, pasuje. Dvaja vlci krát prasa, prasa je 24, takže to bude 48. 192 ľudno 48 je 4. Áno. Ovca deleno 2 prasa, tak je 48 krát 2 je 96, takže ovca je 96, nie 56, takže bude to tá 0. Maria Terezia, 40 rokov. Dobre, spokojnosť.